To je líp. Dobrý deň, priatelia. Vítajte naspäť u nás. Po včerajšom vlogu, ktorý nebol boh vie čo, sa vám takto hlásim trošku s lepšou náladou. Nie je to ešte úplne tipi-topi, ako hovorí Marek, ale je to o čosi lepšie, lebo dneska vyšlo krásne slnko. Steleniočko, toto sa ale nepapá. No. Vyšlo krásne slniečko. Ocitli sme sa zase tu v senci pri jazere. Zostali momentálne, čakáme na Mareka. Ona sa teraz rozčuluje, pretože som jej zobrala také tie dzindziky. Stelinvočka, čo robíš? Toto si zoberiem, prosím, pekne. Alebo aj nie. Septoleta extra. Musela som si dať, že ma trošku rozbolilo hrdlo. Kde kačička, no? Tam je kačí. Kde je kačí? Čo ty tu robíš s tou mamou? Olalalala, celá špinavá. Musíme sa potom poutierať. Ty si si zo mňa urobila pieskovisko normálne. Steli. Tak si tu my sedíme, pozeráme na kačičky. A hráme sa s kamienkami a s pieskom. Opatrne, Stelinka. Opatrne. Jaj, aká si ty chutná. Si ty chutná. Tak aby ste mali približnú predstavu, tak som tu sedela, natáčala, rozprávala. Rovno tuto oproti nám sa postaví rodina, otočia sa na mňa a kúkajú, čo rozprávam. Čo za ty škeris? Čo tam je? Toto? Toto? To je pierko. Pozri, Steli. Kam to mama odkúkla? Jaj. Ty si tu chceš ísť ku mne háčať takto, že? No háčikaj si, háčikaj. Čiže rozprávala som a postavili sa predo mňa a čumeli na mňa a počúvali, čo rozprávam. Proste, to si prajete. No, takže som to vypla a idem teraz pokračovať, aj keď vôbec neviem, kde som skončila, ale pointa je asi taká, že došli sme sem preto, lebo odchádzame za chvíľu preč a Mareková mama, Stelinkina babka, neviem ani, či sme vám hovorili, ako sa ona vlastne volá. Mareková mama sa volá Miriam. Tak Miriam si poprosila opäť po veľmi krátkom čase nákup, tak sme jej boli nakúpiť. Telefonuje nám teraz v poslednej dobe so slovami, že zomiera od hladu, pretože tie patoky, ktoré tam varia, sa vraj nedajú jesť. No. Takže má 5-krát denne stravu a nič z toho nie je, pretože vraj nič z toho sa nedá absolútne. Steli, poď sem. No takže sme jej boli urobiť nákup, doniesli sme to sem a medzičasom, aha, viem, kde som skončila, pri tých septoletech. Sme sa zastavili aj v lekárni po septolete, lebo trochu ma začalo bolieť hrdlo, ani sa nečudujem. Z tých stresov posledných a rozčúlenia, ani sa nečudujem. No, každopádne, inak sa cítim úplne super, takže dneska to musím zničiť. Čo ty skáčeš po mne? Dneska to musím zničiť, aby sme boli fit. Lebo zakrátko nás čaká. Čo nás čaká zakrátko, Steli? Výlet. Pozri, kto ide za nami. Kačkač. Kto to je? Pozri, ide za tebou. Steli, opatrne. Opatrne. Tam je kačička, no? Jaj. Opatrne. Stelinka, ty nesmieš, lebo ona sa ťa zlákne. Musíš opatrne, dobre?
sa jej asi páči tá chrumka, čo papáš. Kač, kač. Stelinka. Ja viem, že by si chcela. Nesmieš, ale musíš dávať pozor, lebo tam je vodička. Svetluša. Tak to nie je s kríkom. Môžeš sa ísť pozrieť na kačičku, poď. Ale nesmieš ísť blízko k nej. Jaj. Okay. Dobrý deň. Ideš tu ku mne? Môžeš sa kde prejsť? Poď, ideme ešte šmíky. Ale to musíme takto. Ideš šmíky? Steli, chod za tatom. Kamaráti, ahojte, dobrý deň vám prajem a ja sa s vami vítam už vlastne teraz večer. Je asi 6:30, 18:30. Boli sme v Senci, boli sme za mojou mamou. Pred našim odletom som jej išiel ešte doniesť nejaké veci. Teraz sme sa ocitli v avióne, boli sme v banke, boli sme si zameniť euráče za miestnu menu, kam ideme. Nebudem vám ešte hovoriť, ukazovať, bude to také prekvapko, aby ste netušili, kam ideme, lebo však potom by ste nemali dôvod si pozrieť vlog, keď viete, kde ideme, nie? No a boli sme obidvaja strašne hladní a proste keď sme v tom avióne a ten ňufo, ona to síce neprizná, ale ja kde vám to ukážem? Len tak som ju zachytila. Ako si spokojná s burgerom? Dovolím si odpovedať. Zaňuvka bola veľmi spokojná. Majú teraz takú novinku, že Texas Whopper a ten jej veľmi chutil a dokonca najviac zo všetkého a oblízla sa. Takže výborne, ďakujeme a som rád, že ti to ňufy chutí. Pozri. Budeš to totiž to potrebovať, lebo stávka sa za chvíľočku blíži ku koncu ročná a to znamená každý mesiac do Burger Kingu. No a teraz idem ešte dočapovať bezodný pohár na cestu a môžeme ísť domov. Ináč, asi ste zaznamenali vo včerajšom vlogu, že som sa v ňom nejak nevyskytoval, pretože sme mali takú roztržku domácu. A asi teda už sme si to vysvetlili a dúfam, že to bude v pohode. Občas sú také situácie a také dni, kedy proste sa pohádate, lebo však musí byť nejaká tá harmónia, že nemôže byť stále len dobre, lebo potom by ten vzťah asi nefungoval, takže občas musí byť aj zle. Ale už je to akože zažehnané, dúfam teda, a sme v pohode a môžeme sa tešiť na výlet, ktorý nás čaká. Ešte sme boli v HM-ku, v Stelinke sme kúpili čiapky, pretože máme len jednu takú jarnú, tú ušaciu, a nevieme, ako sa tam bude vyvíjať miestna klíma na tom výlete, tak sme jej boli kúpiť náhradné čiapky ešte. Chcem ešte povedať Burger Kingu, že najedla si sa z toho? Mhm. A chutilo? A tento bol výnimočne prvýkrát naozaj výborný. A cena bola do 13 eur za dva veľké burgery, nápoj, hranolky. Čiže keď to zoberiem s Roxorom, tak je to riadny rozdiel. Tak ale oni majú aj iné mäso z nejakých overených zdrojov a A tieto nie sú overené? Akože z nejakých takých, vieš, z lúk a pastienkov. Jasné, chápem. Toto je Boh vie odtiaľ. To nemôžeš asi tak porovnávať. Ale je pravda, že to bolo akože dosť. Ešte sa tu motkáme v avióne, teraz sme boli v najelektrodome. Zháňame totiž tú novú žehličku, lebo tá stará, neviem, či si to hovorila, ňufo, vybuchla, že vraj, takže potrebujeme novú, tak sme sa boli pozrieť. ňufo má už nejakú vybratú, ale tu v naji ju nemali,
Ideme sa pozrieť ešte do Datartu. Sú tu dve Elektra, takže v jednom ju možno budú mať, uvidíme. Ešte sme sa zastavili v Altoise. Hľadáme nálepky na cestu pre Stellinku do lietadla. Ale také malé, ktoré by sa nám hodili, nemajú. A mimochodom, v Datarte žehlička nebola, takže ju budeme musieť objednať cez internet. Sokolíčkovia, je hlboká, hlboká, hlboká noc. Doteraz sme riešili náš výlet. Potrebovali sme si zabezpečiť transfer z letiska a na letisko. To sme špekulovali hrozne dlho, ako to spraviť. Nakoniec sme to úspešne absolvovali. Máme zaplatené transfery aj tam, aj na letisko, aj z letiska. Špekulovali sme si trasy, kade pojedeme, aby sme sa v tom mali nejaký prehľad. No a čo sme ešte robili? Ešte sme riešili vlastne batožinu, pobalovali sme sa tu trošku, aby to bolo pripravené. No a ideme si lahnúť, ňufi už je hore zo stely, idem aj ja, idem dospať deficit ponočnový, ktorý mám, aj porannový vlastne, keď spím 3 hodiny maximálne. No a zajtra ešte budeme tiež niečo dovybavovávať. A zajtra som si ňufka poprosil, že či by som mohol mať o tretej mužský program, pretože je ďalší zápas kvalifikácie futbalovej, tak na to sa teším. A to je na dnes asi všetko. Ďakujeme, že sledujete, aj keď nie sú optimálne stavy u nás, ale my proste natáčame to každý deň, takže musí byť niekedy aj taká situácia, ale dnes už to je lepšie a dúfam, že tá krivka teraz pôjde zase hore, lebo ako chodí raz hore, raz dole, tak teraz bola dole, tak teraz by mohla ísť zase hore. Takže ďakujeme, majte sa fajn, vidíme sa zajtra. Dobrú noc.